Takže čaute, vítam vás pri tomto videu. Sorry, ale je to video dosť po dosť dlhším čase. Bude to vlastne téma, čo som si kúpila na výlete a nákupy za tento mesiac, alebo čo som dostala ku dňu detí. Dostala som to včera. Točím to 1.6. Ešte 6. mesiac, teším sa na prázdniny. Teraz možno budem niekde rozmazávam, takže asi na niečo, tak neviem, či ich bude vidieť. Dostala som tieto dve sponky. Hej, tieto dve, neviem, je to modrá a nejaká taká bordo. A potom mi ešte starka mi dala dve takéto gumičky, čierna, biela a na nich, nie na nich, ale ja som si na ne priplatila takéto štipčeky, čo mi dali. Netuším, ako to mám. Obyčajná taká gumička, hej, biela. Obyčajné naťahovačky. A potom ešte sme boli na exkurzii v Technogime, určite to spoločne poznáte, ona vyrába takéto logo. No. Mám nastavený šetriť, takže si ho musím nejak predstaviť. Točím to rovno na notebook, čiže... Počkajte, teraz mi to ešte počítač prestal pracovať. Áno, skončiť program. Áno, skončiť program! Nie! Naša to robí super. Čiže tuto prispôsobiť, či šetriť obrazovky. Bože. Je to strašne trápne. Šetrič. Bublinky, žiadny šetrič. Áno. Ok. Hurá. Halo, teraz sme zase vypli. Dobre. Potom sme boli na exkurzii v Technogime, čiže oni vyrábajú rôzne stroje. Dostali sme tam takéto pero. A takúto šnúrku, ale sestra sa vyudala žltú a takúto sivú. Je takúto nejakú. A potom som si v obyčajnom Číňaku kúpila 3 takéto perá. 3, áno, bohužiaľ, ten 27 mesiac pre mňa pier. A je to, ono sa vlastne zapne tým, že tlačíte to, a je to čierne, teda môžeme aj dať aj do úkaz, no neviem, či to bude vidieť. Je to čierne pero. A potom už som skúšala, je to takýto Volare od vlastne Spinky klubu. A stalo euro 30, neviem, či to bude vidieť. Ale ja mám ešte aj radostnú kartičku, takže pre mňa stalo euro 17. A už posledné dve najbombovejšie veci sú to tieto divné, ale možno pre niekoho sprosté, ale pre mňa sú úplne cool. Brýle. Sú úplne super. Hej, oni aj majú špinavé, čiže to je trošku problém. A nestáli teda 3 eur, čo myslím, že nie je to. A potom už mám umytú, je to takáto termofľaša a je v ružovom, v modrom a zelenom, a to sa mi nepáči. Môžete ju aj takto odkrútnuť, hej. Ale takto na vrchnáčik. Na veľmi dobrý vrchnák. A to bude asi všetko. A ináč zháňam linku, obyčajnú čiernu linku, ktorú by ste mali, ale ja si zoženiem, ideme do Levíc, takže budem mať ďalšie video. A ešte niečo som chcela. Ja viem, že som ešte niečo chcela, ale už netuším. Ja toto tričko. Dostala som ho od mojej starkej. A tričko, dobre, poznáte tričko. To som dostala a toto je bohužiaľ veľkosť XL, ale je to niekedy a vyzerá to tak ako L. Je to takéto modré tričko. Moja mamina má takéto isté L, a ja mám takéto XL, čiže to hodnotenie u Vietnamcov je hrozné. A zatiaľ, kým ja ho nejako poskladám, tak by som chcela ešte povedať, že my sa veď za škole neučíme a to som ešte chcela povedať, že mi prišla jedna otázka na Ask.
tesne pred načítaním, ako som to celé načítavala, tak mi to prišla otázka na Ask. Dostala si novú otázku. A pod link vám dám video, ako som na Asku. Si youtuberka alebo také niečo, zbožňujem ťa. Počúvaš sa OSDB? Ak áno, aká je pesnička sa ti páči? To trošku. Áno, som youtuberka. Prvý človek, ktorý ma povedal. A či počúvam celosť, ale ak myslíš celosť Buckingham, tak od nej sa mi počuť strašne veľa pesničiek aj I cushion my favorite time, I run. Na to je ináč paródia, ale ja vám ju skúsim zaspívať, ale nesľubujte si od toho nič. Že tak, ty radšej bež, nevypol si šporák. Už je to dlho, čo pečie sa moriek, radšej bež domov, kým ti neshorí, alebo také niečo. Čiže všetky pesničky celé sú pekné. A čiže odpoveď je áno, som youtuberka, áno, som dáme JB. Počkať. IB. A Celest počúvam. Počúvam, je úžasné, počúvam. Je úžasné. Úžasné. Odpovedať. Ináč aj Segra je normálne. Barbora mala nocká, Barbora 40. A ja som, moment, neviem ako som, lebo sa sem. Slavka 50. Mám 0 sledujúcich a 10 odpovedaných. Som tam Slavka 50, normálne. Tak to bude z tohto videa všetko. Ak máte nejakú linku a boli by ste mi ochotní poslať normálne do obálky, že 40 centov nemyslím, že je tak veľa. A to bude asi všetko. Čaute.